Na Gruzínsko. Fuji 200-300. Super. Mercedes. Teraz si vymeníme peniaze, keď prídeme a ubytujeme sa a potom pôjdeme si. Tak sú artefakty, ktoré sa našli, objekty, ale nie takejto veľkosti, ale vo veľkosti ako to bude také. Ale malo by sa tu prepoliť, nie tak je? Nie, nemáte pravdu. Polievočka, že výbor. Polievočka výborná, ale toto neviem, koľkátý, tretí pokus, alebo štvrtý, lebo všade. Chýba mi tu tomu nejaká šťavnatosť tej... Neviem, ale pri... také, že nie je to dosolené, je to proste... Šotolinka musí byť. Bibi, šotolina je? Ideme po námestičku.